Dobrý deň prajem, volám sa Mária Šimeliáková a pracujem ako prednostka na dermatovenerologickej kliniky Lekárskej fakulty Univerzity Komenského a Univerzitnej nemocnici v Bratislava. A som profesorkou v dermatovenerológii a snažím sa tomuto odboru venovať už, nechcem ani povedať koľko rokov, veľmi dlho. Starám sa o pacientov so všetkými možnými ochoreniami od akné počnúc a touto psoriázou, ktorej sa dneska budeme venovať končiac. A vieme, že psoriáza je autoimunitné, autozápalové ochorenie a je dedične podmienené. No a potom sú rôzne faktory, ktoré urobia to, že tá psoriáza zrazu spláni alebo exacerbuje sa. Čiže mohli by sa vyhnúť práve týmto faktorom. Jeden z nich je stres. No ťažko povedať, že ako sa mu vyhneme, ale potom to môžu byť aj rôzne ochorenia, treba bývajú to práve v tom mladom veku, treba z infekcie streptokokové a zase v staršom veku, okolo tej 50-ky, keď spanie psoriáza, majú to zavinúť niektoré lieky, treba z lieky na vysoký tlak alebo na fibriláciu. Tie, ktoré sa používajú na srdce, keď ľudia bývajú chorí v tomto smere. Ťažko to povedať nejako v percentách, ale vie sa, že vlastne ten stres vie urobiť takisto podporiť tie zápalové reakcie, ktoré bežia v tom organizme. Takisto ako vieme, že stres robí nejaké psychosomatické ochorenia, že môže nás bolieť žalúdok za to, že sme pod stresom alebo nás privedie k infarktu, tak takisto nás môže priviesť k tej psoriáze. Samozrejme pomáha. No, každý pacient, ktorý má psoriázu, mal by sa liečiť. A k tej liečbe patrí aj pobyt v kúpeloch, na to sú určené. Práve aj to sa dá povedať, že tí pacienti sa v tomto období môžu kľudnejšie žiť, mali by kľudnejšie žiť a mali by sa trošku odstresovať. A druhá vec je, čo je more a kúpele, zväčša to býva v lete, teda to more. A práve slniečko pomáha psoriastikom od ich ochorenia, preto sa používa aj určitá fyzikálna terapia, teda v zimných mesiacoch sa používa žiarenie na to, aby človek sa vrátil do tej remisie. No vzhľadom na to, že psoriáza patrí medzi autoimunitné ochorenia, autozápalové ochorenia, práve tieto zápalové cytokíny sa podieľajú aj na iných ochoreniach a idú ako keby sa hovorí, že komorbidity spolu so psoriázou. Čiže môže to byť obezita, môže to byť vysoký tlak, čiže hypertenzia, cukrovka, poruchy pečene a podobne. A ešte som zabudla hlavne psoriatická artritída. Tá je najčastejšie sa spája so psoriázou. A psoriáza sa stále nedá vyliečiť, pretože to geneticky podmienené ochorenie a máme tie spúšťajúce faktory a dá sa na rozdiel od toho, čo bolo pred 30 rokmi, veľmi dobre liečiť. A čím by sme ho mohli liečiť? Môžeme si aj sami trošku pomôcť, závisí to od rozsahu toho ochorenia. Samozrejme, keď má niekto 2 prejavy na lakťoch a 2 na kolenách, tak si to vie dobre premastiť a dať si lokálnu liečbu. Ale ovšem, keď je už tá psoriáza rozsiahlejšia, že postihuje treba 10%, 20% povrchu tela, alebo vlasatú časť hlavy, alebo dláne a stupaje, tak vtedy treba naozaj zajsť lekárovi a ten lekár potom rozhodne, že akou liečbou sa dá akú liečbu zvolí na to, aby pacient bol dobre liečený. Tak sú tie tie staré lieky alebo štandardné lieky, ktoré sa používajú, sú to určité cytostatika alebo deriváty vitamínu A a tie môžu teda viesť k tej remisii alebo tomu zlepšeniu ochorenia. Ovšem, pokiaľ ľudia tieto pacienti neznášajú tieto lieky alebo ich majú kontraindikované alebo nejaké nežiaduce účinky, tak samozrejme užívať ich nemôžu. A vtedy sa prechádza k tej inovatívnej liečbe, tzv. Biologickej liečbe. Biologická liečba je tá, ktorá je na trhu u nás asi 20 rokov. Sú to tie moderné lieky. Keď začala táto biologická liečba tými prvými prípravkami, tak to bolo také, že cieľom našim bolo, aby sa zlepšil klinický nález o 50%. Ako sa vyvíjali tie preparáty, tak bolo 75% zlepšenia. Teraz sme tam tak dobre, že sa hovorí, že liek by mal urobiť 90 a 100% zlepšenie, čiže pacient mal byť absolútne bez príznakov, čo je absolútne úžasné.
A to sú také lieky, ktoré vlastne pôsobia na imunitnom podklade a pôsobia proti tým zápalovým cytokínom, ktoré spôsobujú zmeny na koži a vytvárajú tie psoriatické ložiská. A na túto liečbu má nárok ten pacient, ktorý práve má veľký rozsah psoriázy a nereaguje na tú štandardnú liečbu. A keď na ňu nereaguje, tak potom my musíme žiadať zdravotnú poisťovňu o schválenie. Každý tento pacient, ktorý dostal biologickú liečbu, tak vlastne musí byť predtým vyšetrený, musia byť vylúčené určité faktory, ktoré zabraňujú tomu, aby mal tú biologickú liečbu a poisťovňa nám to potom schváluje a pacient dostane tieto inovatívne lieky. A pokiaľ pacienta chceme dať na biologickú liečbu, tak poprvé musí mať určitý rozsah ochorenia, to znamená, choroba musí postihovať viac ako 10% povrchu kože a potom musí prejsť štandardnou liečbou tými základnými liekmi a pokiaľ na tieto lieky nereaguje, sú kontraindikované alebo má po nich nejaké nežiaduce účinky, tak môžeme poisťovňu žiadať o biologickú liečbu. A predtým, než tá biologická liečba ovšem je nasadená, tak musíme aj pacienta vyšetriť a vyšetríme ho jednak, že či nemá nejakú latentnú tuberkulózu, ďalej nejaké chronické infekcie. Takisto pacient nesmie byť očkovaný živou vakcínou počas tejto liečby, alebo keď je operovaný, tak musí byť tá liečba prerušená. No a potom, keď máme negatívne výsledky, tak posielame žiadosť do poisťovne. Poisťovňa na to má 30 dní a vďaka tomu, že máme internet, tak to ide aj rýchlejšie a niekedy aj po 10 dňoch už dostávame odpoveď, či pacient môže alebo nemôže dostať, alebo má alebo nemá schválenú biologickú liečbu. Dá sa povedať, že biologická liečba je bezpečná, pretože síce pred 20 rokmi sme boli veľmi opatrní a naozaj sme toho pacienta kontrolovali, či nemá, treba keď má nejakú malignitu, tak 10 rokov po odstrániť malignity nesmel mať biologickú liečbu. On sa to skrátilo na 5 rokov, potom na 2 roky a teraz konzultujeme s onkologom vlastne, či môže alebo nemôže užívať túto liečbu. A vzhľadom na to, že v rámci tejto liečby pacienti chodia aj na rôzne vyšetrenia opakovane, treba raz za rok, tak sa niekedy zistia také ochorenia, ktoré normálne by neboli zistené, pacienti neradi chodia na preventívne prehliadky a my keďže ich posielame pravidelne zubárovi, gynekologovi, urológovi, tak niekedy zistíme ochorenie, ktoré by nebolo zistené už včas. To je taká dobrá otázka, že ako dlho trvá efekt liečby. No je to o tom, že ochorenie stále nie je vyliečiteľné. Keďže stále nie je vyliečiteľné, tak pacient sa vlastne lieči kontinuálne. Máme pacienta, ako som spomínala, už 20 rokov, treba na jednom lieku, alebo prešli viacerými liekmi a stále sú liečení. No a tie lieky sa zväčša podávajú injekčne. To znamená, že niektorý preparát sa podáva raz za týždeň, niektorý raz za 2 týždne, niektorý raz za mesiac, raz za 2 mesiace, dokonca máme aj taký, čo sa podáva iba raz za 3 mesiace. Čiže pacient sem príde 4 krát do roka a je bez prejavov psoriázy. Fantázia. Ak má pacient takú liečbu, ktorá mu nevyhovuje z rôznych príčin, teda pokiaľ sú nežiaduce účinky, samozrejme máme vždy možnosť vymeniť za iný liek, alebo sa nejako s ňou nestotožňuje, ale pacient by mal teda spĺňať všetky kritériá, ktoré mu lekár nakáže, alebo podmienky, ktoré mu nakáže. A samozrejme aj v tej biologickej liečbe máme už teraz možnosť, myslím, že 6 preparátov. Takže pokiaľ mu neúčinkuje jeden alebo zrazu prestane účinkovať, to sa stáva, že povedzme po 2 rokoch ten preparát je neúčinný, tak sa prejde na ďalší preparát a pacient môže byť ďalej kľudne liečený.